23.10.2009. Vtedy, keď Emil oťahoval Jožovi auto pod zámienkou, že ho ide opraviť. Bol v ňom tabak? Tabak, silvestrovské petardy a plienky, pretože vtedy u nás dražali. Vedel som to. A čo 29.9.2010? Tiež tabak. A čo akcia kamión? Z 2012. Čo v ňom bolo? To sme neboli my, to bol Vasil. Nemohli by ste vy dva prestať, akože nemusím všetko vedieť. A čo, v spovednici si zapchávate uši? No tak nie, ale... No tak si ich teraz zapchajte, lebo my dvaja budeme pokračovať ďalej. Zorka, mám jednu otázku. Povedz. Tá torta vtedy. Tabak. Vedel som to. Vidíš, aký si bol naivný? A čo Lídy na svadbách? Zastierka pre pašovanie. Oh, Bože. To je neuveriteľné. Nikto mi neveril. A ty si mi hádzal najväčšie polená pod nohy. Prepáč, Julo. Ty mu nič nevyčítaj, veď ty sám si nám pomáhal tie krabice s pašovaným tovarom nosiť. Už si zabudol? Vieš, Zorka, ty dávaj radšej pozor na to, čo ješ. Aby si sa neotrávila, ako tými ústricami vtedy. Inak stavím sa, že aj tie boli pašované.